To bolo, s Gorbačovom to bolo nesmierne zaujímavé z viacerých hľadisk, pretože Československo patrilo medzi krajiny, kde sa vôbec nedalo hovoriť o nejakej reforme komunistickej strane. Všetci tí ľudia, ktorí tam prišli po 69., oni doslova sedeli na sovietských tankoch, sedeli na tých bodákoch, to je taký metaphorical expression. A sedeli na tých sovietských tankoch a nejakým spôsobom sa nemenili, to znamená stále viac a viac sa zakonzervovali a neboli pripravení ani schopní urobiť nejakú reformu. A to Československo odlišovalo, povedzme, od takého Poľska alebo od takého Maďarska. Takže keď prišiel Gorbačov, tak tie oficiálne štruktúry sa vlastne tomu bránili a mali všelijaké triky, aby formálne teda s tým súhlasili, ale zároveň robili všetko preto, aby sa nič nezmenilo. Ale pre ľudí, najmä takých ľudí, ktorí to sledovalo, to bola určitá nádej, pretože nezabúdajme, že zase po potlačení Solidarity a po nastolení vojenského stavu, výnimočného stavu v Poľsku, zase to bol ten cyklus takého sklamania a po Afganistane to náhodou, to bol ten istý rok, hej, to sa stalo vtedy. Čiže keď ľudia videli, že ten sovietský sviaz je tak mohutný, že si dovolí urobiť intervenciu do Afganistanu a keď videli, že tí Poliaci nastolili výnimočný stav, tak zase si povedali, že no toto nebude veľmi ľahké. Tak ten Gorbačov bol nádej a bol to taký pozitívny signál, že veci by sa mohli začať meniť. Bez najmenšej pochybnosti s tou glasnosťou v tom čase zhruba od roku 86, 87, 88 sovietská tlač, ktorá k nám bola importovaná, dalo sa to kúpiť, tá sa nedala porovnať s Českou, to bola oveľa slobodnejšia. Odkrývala všetky tabu, odkrývala všetky vraždy, odkrývala stalinizmus, odkrývala strašné veci z ruskej a sovietskej histórie a viacero ľudí to sledovalo. Jeden zaujímavý moment bol, že s Gorbačovom sa spájali nádeje, že tak, ako vtedy Rusi nás vojensky obsadili, tak aj teraz by mohli intervenovať, nie vojensky, ale mohli by tlačiť týchto našich byrokratických, nereformovaných komunistov k nejakým reformám. A pamätám si, že tieto nádeje boli veľké a keď Gorbačov prišiel navštíviť Československo, Prahy aj Bratislave, ľudia ho vítali veľmi, veľmi spontánne a on nič nepovedal. A svojím spôsobom to bolo šťastie, pretože tým pádom bolo jasné, nikto to neurobí za nás. Musíme si to urobiť my. Ale ja vidím tie zmeny v tom 89. ako prínos viacerých prostredí. Určite to boli aj tie Helsinky, ktoré dali taký nejaký, povedal by som, legálny nejaký pilier, legálny základ. Určite to bol Gorbačov, pretože odtiaľ prichádzal hlas, ktorý hovoril, vy si môžete svoje veci riešiť, ako myslíte, a treba viac slobody, viac proste glasnosti, viac otvorenosti a musíme sa pripravať nejaké reformy. Určite to bol Reagan, pretože to bol človek, ktorý vniesol nádej a ktorý teda, takto to aspoň ľudia vnímali, že teda celkom jasne a zreteľne povedal, alebo išli s ním celkom jasne a zreteľne dve veci. To prvé bolo to posolstvo v tom Berlíne, Mr. Gorbačov opens his gate, čiže to bolo posolstvo slobody. Hej, posolstvo slobody jednej mocnosti a jedného politika, ktorý vie, čo chce, vie to povedať, vie apelovať. A potom ľudia sledovali aj to, čomu sa teda hovorí tie závody v zbrojení, to znamená ten tlak, ktorý bol na to Rusko, na ten sovietský svet vyvíjený. No potom to samozrejme bol pápež. Tak keď zoberiem tie externé faktory, tak to je Helsinky, hej, tu je niekde pápež, tu je Reagan, tu je Gorbačov, to boli 4, ale nič z toho by nemohlo byť, keby aj doma sa niečo nedialo. Keby sa doma niečo nedialo, tak by to malo inú podobu, ja neviem, možno ako v Rumunsku, alebo niekde inde, alebo kde to neprebehlo. Takže v tomto zmysle bol Gorbačov súčasťou tých externých faktorov, ktoré ľuďom pomohli k rastu toho uvedomenia a ktoré teda nejak tú atmosféru začali meniť k tomu, že sa ľudia trošku viac odvážili, že si ľudia trošku viac trúfli a že si ľudia tiež povedali, že to, ako táto krajina žije, to, ako táto krajina je spravovaná, to nezodpovedá tomu, čo by sme my chceli, to nezodpovedá potenciálu Československa. Československo má naviac, my určite máme najviac a my už takto nechceme žiť.